Čo keby elektrina tiekla bez jedinej straty? Bez tepla, bez odporu, bez plytvania. Tento svet existuje. Volá sa supravodivosť. V každom vodiči narážajú elektróny do atómov. Energia sa stráca ako teplo. Každý kábel, každý motor, každý obvod, plytvanie, to je odpor. A fyzika ho dlho považovala za nevyhnutný. Fyzik Kamerlingh Onnes ochladí ortuť na 4 kelviny a ručička prístroja spadne na nulu. Odpor zmizne. Úplne. Navždy zapísal do dejín vedy moment, ktorý nikto nečakal. Každý supravodič má svoj bod zlomu, kritickú teplotu. Nad ňou sa správa ako bežný kov, pod ňou sa mení na niečo iné, niečo dokonalé. Stačí 1 stupeň navyše a mágia zmizne. Supravodič nevpustí do seba magnetické pole, vytlačí ho von, celé. A magnet, ktorý nemá kam ísť, začne levitovať. Nie trik, nie ilúzia. Čistá fyzika, ktorú môžete vidieť na vlastné oči. Ako môže elektrina tiec bez strát? Elektróny sa spárujú. Jeden elektrón mierne deformuje kryštalickú mriežku a ten pohyb pritiahne druhý elektrón. Vzniká Cooperov pár. Dvojica, ktorá tancuje bez trenia. Supravodiče prvého typu odmietajú magnetické pole absolútne. Supravodiče druhého typu ho vpustia cez presne usporiadané kanáliky, víry magnetického toku. Vďaka tomu vydržia silnejšie polia a vyššie teploty. Práve oni menia svet. Každý MRI prístroj funguje vďaka supravodivým cievkam. Prúd v nich tečie roky, bez batérie, bez zdroja, bez straty. A zobrazí vám mozog s presnosťou, akú žiadna iná technológia nedokáže. Japonský maglev dosiahol 600 km za hodinu. Žiadne koľajnice, žiadne trene, žiadny hluk. Supravodivé cievky dvíhajú celý vlak do vzduchu a ženú ho vpred silou magnetického poľa. Slnko horí pri 15 miliónoch stupňov. Tokamak ITER to zopakuje na Zemi. A supravodivé magnety sú jedinou silou, ktorá dokáže toto peklo udržať pohromade. Neobmedzená čistá energia. Kvantové počítače potrebujú teplotu 15 000 stupňa nad absolútnou nulou. Len tam sa supravodivé qubity správajú správne, existujú v 2 stavoch naraz a riešia problémy, ktoré počítače nevyriešia. MRI, maglev, fúzia, kvantové počítače, energetické siete bez strát. Jedno fyzikálne zjavenie stojí za všetkým. Supravodivosť nie je len vedecký pojem. Je to základ sveta, ktorý práve budujeme.